Ahojte a vítam vás pri mojom novom videu. Toto video bude zamerané na jarné upratovanie šatníka, aby ste si nejak tak zorganizovali váš šatník a ukážem vám rôzne tipy a triky, ako si uskladniť veci, ktoré už momentálne nosiť nebudete, pretože je vonku teplejšie, alebo ako si usporiadať veci, ktoré práve teraz nosíte. A chcela by som sa vám veľmi pekne poďakovať za 2400 odberov, pretože naozaj proste 2400 odberov. Akože ono sa tak povie, ale keď si tak uvedomíte, tak to je fakt veľa a naozaj to veľmi pre mňa znamená. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a že vás nejakým spôsobom inšpiruje, aby ste mali taký nejaký väčší prehľad v tom, čo máte v skrini, pretože častokrát sa stane, že proste človek tam nahádže strašne veľa vecí a potom keď ide von, tak si uvedomí, že nič nemá, pritom v skutočnosti tie veci tam sú, len sú na spod. Chápete? A aby toto intro nebolo až také dlhé, tak môžeme ísť na to. Toto video bude rozdelené na 3 časti a tou prvou je práve triedenie a uskladnenie, čo znamená, že veci, ktoré sú zimné, si dáte na jednu kopu a veci, ktoré sú jarné a ktoré teraz chcete nosiť, si dáte na druhú. Na uskladnenie mojich zimných vecí som použila práve túto veľkú krabicu, pretože sa tam naozaj toho veľa zmestí a ja som si tam odložila moje zimné bundy a kabáty, ktoré už teraz nosiť nebudem. Túto krabicu som si dala do mojej skrine a je tam vlastne na spodku a vždy, keď to budem chcieť vybrať, tak to tam mám priamo po ruke a myslím si, že to tam ani nebude až tak veľmi zavadzať, takže je to naozaj super mať takýto úložný priestor. Druhou časťou môjho videa bude tzv. Kôpkovanie a ukladanie, čo znamená, že teda podľa druhu oblečenia si dáte na kôpky napríklad rôzne trička, sukne a rifle a potom to už len uložíte do skrine. Mojou obľúbenou súčasťou šatníka sú svetre a preto som si ich položila na poličku v šatníku. Pokiaľ ide o trička, tak tie si väčšinou ukladám podľa farby, čiže mám na jednej kôpke biele, potom mám na druhej kôpke také pastelové farby. No a ako môžete vidieť, tak mám dve skrine a táto druhá je teda zameraná hlavne na také veci, čo si skladám, čiže trička, rifle a dajme tomu legíny a kraťase. Poslednou časťou mojho videa bude organizácia šatníka. Čo sa týka vešania, tak ja väčšinou začínam so sukňami a teda myslím, že aby to bolo viac také prehľadné, tak sa snažte mať rovnaký druh oblečenia vedľa seba. Na uskladnenie šatiek a pančúch som použila takúto mini krabičku, ktorú som si len vložila do skrine a potom vlastne všetky moje tašky som si položila pod oblečenie. Myslím, že je naozaj dôležité mať veci, ktoré nosíte každý deň alebo veci, ktoré najčastejšie používate pri sebe, aby ste ich vlastne nikdy nehľadali. Na záver už len dva takéto malé tipy, napríklad tento háčik, na ktorý si zavesíte vašu kabelku a budete ju mať stále po ruke a potom mydlo do skrine, ktoré vám to tam pekne rozvonia. A som späť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak môžete kliknúť na like alebo mi dole zanechať odber a ja vám budem naozaj veľmi vďačná a ďakujem za to, že ma odoberáte aj za to, že mi píšete krásne komentáre. Naozaj to veľmi veľa pre mňa znamená, takže ste super. A to by bolo pre dnešné video všetko a vidíme sa pri ďalšom videu. Pa!